Náš vzťah dnes to je už 10 rokov, my sme takto, takže to už je doba. A tak je tam naozaj že taká dôvera. Je to veľmi prirodzené, že môžeme spolu rozprávať, môžeme spolu mlčať, aj keď pri Kike mlčať to moc Kika dosť rozpráva, čo je fajn, lebo ja až tak nerozprávam, ja skôr teda sa pýtam a odpovedám. A tak aj tie deti prišli, takže keď k nám prídu k nám aj deti aj prespať, aj Kika u nás tiež aj nejaký čas aj prespala, keď bolo treba, keď sa potrebala učiť na skúšky napríklad. Takže je to veľmi, veľmi, veľmi krásny vzťah. No, mne to dalo akože ohromný taký zmysel života. Ja som získala toho človeka, ktorých mám tu na tej ruke, ktoré môžem spočítať do 5, ktorý mi je veľmi blízky. A aj vzhľadom aj teraz aj k tým deťom, ktoré chodia, tak je to také veľké obohatenie života. Ak by si sa mohla vrátiť v čase, išla by si do toho znova? Určite. Aj skôr. Ale skôr nie, lebo to by mi dali iné dieťa. Takže som prišla vtedy, kedy bolo treba. Ja som teda veľmi vďačná, že sa to tak nejako spojilo a že som sa dostala ku Kike.